No, Palinko, ideš. Jak bolo v tme? Čo si tam robil? Aká bola strava? Ja som si na to mentálne pripravil. 2 dní si myslel, že utečieš, neutekol si. Teda my sme mysleli, že utečieš. Nie, v tme bolo vynikajúco. Naplnilo to moje očakávania, samozrejme. Nemal som ich nejaké veľké alebo presné. Išiel som si hlavne oddychnúť a to sa splnilo. V živote, v práci a som hlavne človek, ktorý je orientovaný na výkon a sem som išiel sa úplne vypnúť. Takže si nejaký riaditeľ svetla niečoho strašne veľkého, hej? Budúceho. Áno, riaditeľ sveta. Budúci. A prišiel som si sem naozaj oddychnúť a to sa naplnilo. Mám viac energie, cítim sa dobre, sviežo, som usmiatý, mám chuť do života. A aj v rámci nejakých hĺbších meditácií, ktoré som mal, tak som išiel do fáz, ktoré boli naozaj hlboké a kde som prežíval naozaj taký až také absolútne ticho a taký hlboký pokoj. A to ma tiež veľmi nabíjalo, tak v tomto to určite naplnilo ten účel, za ktorým som sem išiel. Ale určite bolo aj dobré, že som práve nemal nejaké presné očakávania, že chcem toto alebo hento zistiť alebo sa naučiť a všetko som bral tak, jak to prišlo. Že chcel som si iba oddychnúť, ale okrem toho vlastne mal som žiadne nejaké očakávanie, že túto konkrétnu vec chcem teraz vyriešiť a potrebujem vyriešiť za tých 7 dní. Takže a ostal... No prepáč, že ti skáčem. Ostal by si ešte týždeň teda, jak si spomínal? Kľudne. Čiže keby žienka nedošla po teba, tak... Kľudne by som dostal, ale posledný deň som si teda uvedomil, že život vonku mám dobrý a ten ma tam čaká, tak už nechcem to ďalej naťahovať. Takže ale... si spieval vo väzení väzni žijú, hej? Čakajú. Nie, ale to bolo presne, že ježiš, aby som ešte počkal alebo zostal. Ale že že dobrý život ma proste čaká vonku, tak tešil som sa na domy, tešil som sa na moju dcerku, na ľudí, na zážitky, na ten život. Takže to bolo super a potom určite mi to pomohlo, alebo bola to dobrá skúsenosť, dobrý tréning na mindfulness. To je čo po slovensku? Mindfulness je prežívanie prítomného okamihu. Niečo možno v tom zmysle. Okay. A v tej tme všetko robíte takým tým plným vedomím, také zvedomovanie všetkého, čo vlastne robíte. Po mňa už od tej prirodzenosti v tej tme ste opatrní, hej, že musíte sa sústrediť na každý jeden krok. Hej, idete na záchod, nechcete sa tam strepať, tak sa na to sústrediť. Ja som sa strepal. No a ja som sa raz strepal. Čelovka do búru. Som si udrel nos o sprche a podobne. Čiže všetko robíte akože s tým plným vedomím a sústredíte sa na ten prítomný okamih, na tú vec, ktorú práve robíte. A tak by to malo byť aj v živote, ale v živote v tom bežnom je strašne veľa rozruchov a tam je to tam je to, ja som bol v takom úspornom režime, že myseľ a telo a celkovo fungovalo na možno 20%, hej, takže... V tme si bol v takom núdzovom režime, hej? Hej, tak ja som si tak nazval, že úsporný režim, že bolo to všetko jasnejšie. Že stal sa hybrid s tebou. Hej, že bolo všetko jasnejšie a také jasnejšie, ale bolo toho menej, hej, že nebolo toľko tých rozruchov, to bolo super a to plné vedomie pri tej každej jednej aktivite, že či hranie na gitare, tak plne sústredenie na tú gitaru. Keď idete sa osprchovať, tak prežívate to sprchovanie. Som tam prechádzal, každý deň som mal prechádzku 20 minútovú. Od postele k ústeniu naspäť. 3 kroky sú to. Takže toto bolo super. A potom vlastne nejaké pochopenie patternov a mechanizmu mojej mysle. Lebo to je tiež niečo, čo ma ako vždy Tie vzorce ťa zaujímali mysle, hej? Áno. A tam... Budem prekladať do slovenčiny. Hej, môže... pre iba slovenských poslucháčov, čo nevedia po anglicky. Pre babky a detko, čo oni chystajú a učili sa ruštinu. Dobre, rýchla otázka, posledná. Najkrajší zážitok s tmy? Taký ten absolútny hlboký pokoj a to uvedomenie, že všetko je OK. Že život je dobrý.
Dobre, kedy prídeš zase? Keď... Teda možno ťa tu žena nechá. Keď dovolím. Ty si tu bola inak, 20 minút si bola v tme, no, aké to bolo? Zaujímavé, akože určite by som to ja chcela raz vyskúšať. A myslím, že ja som ti povedala tú myšlienku, že by som raz chcela ísť do tmy. Tak ale však príďte spolu. No, na 3 noci. Budem musieť vymyslieť, kam potom deti dáme. Tu ich niekde rozptýlime po pozemku. Ale dobre. Keď odrazu deti, keď sa naučím trošku lepšie hrať na gitare, tak dojdem. Dobre. Tak sa majte krásne a užívajte život. Díky.